Premávke 18. kola 5. futbalovej ligy mala za súpera FCL Devinská Nová Ves rezervu Trnavky. Toto stretnutie sa dalo nazvať zápasom jary, nakoľko práve hostia z Trnavky dýchali na chrbát prvej FCL-ky po jeseni z druhého miesta s odstupom 2 bodov. Prvý počas sa odohrával jasne v réžii domáceho tímu. Do prvej šance sa dostal Adam po Samselovej prihrávke. Úvodnú štvrthodinu stretnutia ukončila Rišerová hlavička, ale Totka loptu efektne vytlačil nad brvno. Trnávka sa pokúšala aj s podporou silného vetra ohroziť Poláka v bráne domácich z diaľky, ale jej pokusy boli veľmi nepresné. V 24. minúte veľmi dobre hrajúci Adam poslal do 16-ky ďalší nebezpečný center. Arbetová rybička však minula svoj cieľ. O 2 minúty na toto už vyšlo. Adamov priamy voľný kop Samseli hlavou zúžitkoval vo vedúci gól FCL. Druhý gól domácich sa zrodil po Adamovom rohovom kope, keď už stratenú loptu vrátil do 16-ky Maďar a Arbet ju šikovne usmeril do súperovej siete. Počasové skóre uzavrel tretím gólom opäť Arbet. V 42. minúte si doslova vychutnal gólmana Trnavky. V úvode druhého počasu sa peknou stredou blísol Rišer, ale potom domáci nepochopiteľne polavili a Trnavka sa začala častejšie dostávať do blízkosti Poláka. Že ani za stavu 3-0 nie je zápas vyhratý, to prevedli hostia v priebehu 5 minút. V 66. minúte na 1-3 upravil Hrudka a v 71. Trgala druhým golom vrátil svoje mužstvo do hry. Až potom Devinsko-Novešťania pochopili, že takto nevie cesta k úspechu. Opäť začali diktovať tempo hry. Šanca Romana Beleša síce nepriniesla vytúžený štvrtý gól, no v 83. minúte Arbet aj s pomocou nerovného terénu završil svoj čistý hat-trick v tomto dôležitom stretnutí. Radosť z výborného výkonu domáceho mužstva nepokazil ani tretí gól v sieti Poláka, ktorý padol po priamom voľnom kope Romana už v nastavenom čase. Devinská Nová Ves sa víťazstvom 4-3 vzdialila Trnavke na rozdiel 5 bodov. Ukázalo sa, že tá Devinská Nová Ves hrala veľmi dobrý fotbal, hrali vynikajúco, boli v každom prípade rýchlejší, vytvárali si šance, boli v pohybe, majú veľmi dobré mužstvo, o tom sme vedeli. Aj napriek tomu sme urobili nejaké chybičky a dosť Devinská ich využila. Brankár nás podržal od lepšieho výsledku, lebo mohlo to byť v prvom počase aj klidne viacej. Devinská dneska si zaslúžila víťazstvo určite a zaslúžil by si určite viac divákov, než sem chodí momentálne. Hrá veľmi dobrý fotbal Devinská Nová Ves. Dnešný výkon som dosť tak pomykové, mali sme veľmi dobré záblesky v zápase, ale boli tam otrasné chyby, ktoré nerobia mužstva ani v žiackych súťažách, alebo to asi bolo z toho dôvodu, že bol to ťažký a kľúčový zápas a vládla dosť nervozita počas celého zápasu. Prvý polčas jednoznačne 3-0, v druhom polčase ako keby nastúpilo iné mužstvo. My sa asi Vári uspokojili s tým vedením, a pritom aj počasie nám prejalo, že sme mali hrať dolu vetrom, ale hráči, neviem, či to podcenili, to vedenie 3-0, že sa nám nič nemôže stať, ale super znížil, začal kúsať, znížil na gól a ešte v závere to znížil na 4-3, ale myslím, že za ten predvedený výkon sme si o ten gól zaslúžili vyhrať. Čo hovoríte na výkon Arbeta? Tak Arbet je to kľúčový hráč, že je to strelec, ktorý či pred 3 dňami proti Dominu dal obidva víťazné góly a dneska dosiahol hat-trick a to hovorí samé za seba, že je to útočník, je to strelec a dáva góly. V 20. kole 5. futbalovej ligy FCL Devinská Nová Ves vyhrala v domácom prostredí nad Vinohradmi 5-0 a udržala si tak na čele tabuľky 5-bodový odstup od druhej Trnavky.